Pandemická situácia dala v posledných mesiacoch zabrať aj športovým klubom, výnimkou nie je ani Voli Elite Academy Bardejov. Po prvej vlne začali hráčky miestneho volejbalového klubu s tréningami až v júni. V tomto režime vydržali len do ďalšieho sprísnenia opatrení, ktoré nastalo v dôsledku zlej epidemiologickej situácie v meste koncom septembra. Čo sme stihli, tak to bolo v auguste. Dievčata sa zúčastnili slovenského pohára, ktorý sa konal v Prešove na Tráve. Zúčastnili sa ho dve kategórie, a to kadetky a staršie žiačky. Kadetky v rámci oblasti Východ postupili na celoslovenský slovenský pohár, ktorý sa konal o 2 týždne na to, tiež v Prešove, kde sme skončili na 8. mieste. Novú sezónu sa klubu nepodarilo odštartovať, Bardejov bol už v tom čase vysokorizikový. Náš klub bol po konzultácii so Slovenskou volejbalovou federáciou v karanténe. O týždeň na to, kedy už mali byť ďalšie zápasy, tak už bolo viac menej boli pozastavené všetky zápasy v rámci celého Slovenska. Vedenie klubu by veľmi rado zorganizovalo spoločné volejbalové sústredenie, ktoré sa však kvôli súčasným opatreniam uskutočniť nemôže. Dievčatá sa tak zatiaľ rozvíjajú po individuálnej stránke. Dievčatá chodia si v rámci možnosti zabehať niekde do prírody okolo topla a podobne, alebo doma individuálne cvičia. Ale čo sa týka techniky a nejakej taktiky, čo sa týka volejbalu, tak nie je na to miesto ani priestor, ani možnosť kde.